Áno. Takže čaute, ja vás vítam v novom videu. Dneska sme tu s Bíbkou. No. Ale už potom už nejak vydržíme. Nezabudnite, ľudia, nezabudnite dať like a odber, a to nebudem okecavať. A pôjdeme sa niekde schovávať. Poďme na schovávačky. Poďme na... No práve. Standard. Dúfam, že nejaká hrôza bude z nejakej mapy. A Backyard není hrôzna mapa, ale dobrá mapa. Skoro som bol ja Secret. Dobre, ja sa niekde schovám na tajné miesto nejaké. Ja sa idem ku grille teleportnúť. Či vyhráme, to uvidíme. Zatiaľ nikto nevie, či vyhráme. Koľkokrát zahráme schovávačky? Či nebudem iba maximálne po hodinu, neviem koľko to je, ale 9:40 možno ukončím, neviem. Tak asi. Ja by som skoro spadol, ale sa tu strašne bojím ísť cez tieto výšky. Sa bojím. Dobre, aspoň to bolo tesné. Joj, ona sa Copíková odpojila. Neviem prečo. Prečo mu nebavia schovávačky, však to bude strašne dlho hrať túto hru. To bude hrať strašne. Ale bonus mod máme jednu najdôležitejšiu vec. A Marble Mania, ja by som radšej skákal a nie len schoval. No bonus mod, ale práve Marble Mania to je tiež. Airplane, však toto. Neviem prečo. Tu si vymážem fotky, lebo mi pôjdu veľa megabajtov, lebo od Surkovi pôjdu vírusy radšej. Sorry, ľudia, práve že vymazujem fotky. No.
Koľko máš percent na mobile? Iba málo. Ja 60. Ja 60, Bíbka. Nič, však to ešte dosť je, ale... To ešte dosť, ale 50 je tiež dosť. To sa nedá. Guľáš, Čo? to jen gulička pôjde. Dobre. Čo poviem? Nie. Že ja som bol hajde. Ale Že mne... nechoď tam, ja som tam. Pretože nemohla som sa kde schovať. Pretože som sa tam nezmestila. Found Mabel, ja som si nevšimol, že hráča som chytil. A ťažko to je dosť, táto mapa je dosť ťažká. Strašne ťažká je tá mapa, lebo treba len skákať. Lebo to je veľmi ťažko ísť chytiť na Mergomania, to je náročné. Počkaj, jak sa tu... Máme dvoch hráčov a neviem, či ich chytím, ale uvidíme. Možno ťa chytia, neviem. Hráčka tu je. Poď sem. Chytili sme. Prepáč, že ťa chytila jedna hračka, ale získal som znak win, jak poviem, ale pôjdeme ďalej radšej. To nevadí, Bíbka. To je hrozná mapa tiež pre mňa a ja vyhrávam. No áno, najhoršie. Sranda. No ja 4% zase sikl. Jak policajt, ja sa budem hrať jak u bujdocom na policajtom. Na policajtoch som. Ja mám so Šimonom takedy, keď sme šajský Žianok, sme sa hrali s bujdocami na policajtoch a ťažko to je chytať tých Lukáša, Samka a teba, to je pre mňa ťažko chytať. Strašne. A som veľa behal. Dosť. Viem, že aj keď poviem na začiatku školského roka, tak natočím ešte dačo. Nie tak často veľmi. 5 videí, nie tak. Možno len 2 videá stačí. Asi v piatok budem často natáčať. Neviem, jak budem stíhať, ale... A nedeľu znamená, že tiež môžem natáčať dačo, ale nie Roblox. Lebo to už ja nehrám hry na Robloxe.
Určite policajt je naspidovaný a ťa chytí. Ale naši tajme. Dobre. Sú na tajnom mieste. Ja som prešiel tajné miesto. Ty dáš? A som Ja tu. Ja som tu skrytá. Ale nechoď. tu pod drevom. Ono. Ja viem odznak, ale teraz nemám čas na odznaky. What the fuck? Čo to je? To vždy skáčeš. A mne toto? Ja dačo svoje robím. Poď hračka. Naspídujem sa. Hračke, ja. Myslíš, že mňa chytíš, hračka? Myslíš, že na... No ja. Ja stále odskočím z tej výšky. To je tu. Nevidím. Bíbka. Ja ti nechytím. Idem tu. A tu nikto. Tu. Ja idem cez toto dôležité tajné miesto. Idem cez to. A nikto. A určite budú niekde hore niekde pod strechou. No určite tam budú hráči aj pod strechou, to je jasné, že hráči budú pod strechou. A to nie je len sranda, že idú pod strechou a potom hrajú sa na naháňačky. A pozri sa pariadne tam. Nie. Počkaj, pôjdu nejakí hráči zachrániť týchto väzňov? Určite budem ich strážiť. Ale keď sa dotknem dverí, tak skáčem. Vieš, tak to je. Ale to už nestihneme nejako. Počkaj! Ja sa naspidujem a možno pôjdem na dačo tajné. Ale to už nestihnem ísť na ďalší vchod do dverí, to by som nestihol. Určite. A ja si radšej budem strážiť hráčov. Pane Bože, to potom zachránia títo hráči. A mapa je tiež super, ale skoro zachránim ich hráčov. No, chysták. No zase taká mapa backyard. Môžem odmraziť hráčov. Môžeme aj. What the fuck?
Čo to je za meno? Mama 2. Kurde, nechce. Skoro zase. Lapík 1. Lapík. A už to bude. Najlepšia ona je. Najlepšia hračka. A ja sa musím poriadne schovať. Ja som najlepší. A ja tiež najlepší. Ty asi nie, radšej sú doma. No. Čo je tam? Okej, Kašu. Spadla. Joj. Ťa už chytí. Hračka ťa chytí. A to iba jedna hračka. Lebo ona sa odpojila a je silná. Ona ťa chytí, určite ona ťa chytí. Ale potom ma zachrániš. Zachránim ťa. Len, že by hračka odišla a nestrážila. Ja za teba robiť prejti. Práve to hodila. Po stole. Ja som ďaleko, tam musím niekde bližšie ísť. Poď hrať, zaber. Zaber ten hráč, ty jak slimak ideš. Ty ideš jak slimak. Ideš? Zaber. Dobre. Zachránil som ťa. Ale odznak som už získal za zachránenie. Aj ty musíš zachrániť hráčov. No. Tu by som sa radšej toho bál. Určite. A neviem to. Poďme zachrániť, nie? Hráčku. Poďme zachrániť. Ale tu je určite hráčka niekde vnútri pod vankúšom. Schovaná. To blokuje. Ale neviem, najlepšie. Ale skoro ma chytilo. Nie. Hračka. Makete. Maria.
Mohla... Ja som mohol šipnúť... Ja som si mohol všimnúť na spectating a sledovať hráčku, či ide do budí niekde na portál, tak musíme hneď utekať. Koľko tých hajderov? Ježišmaria. Oni sa navigujú. No chyť, ale potom ich všetkých chytí a potom máme len za trest, ale nevadí. Možno ukončím video, neviem. Koľko hodín som natočil, neviem, či ukončím teraz, alebo kedy. Dobre, takže ukončím. Keď vyhrám, tak ukončím, dobre? Keď vyhráme. Lebo stále prehrali, neviem prečo, ale ešte stále točím video. No, ja už som v 7. ročníku, tak už sa učím chémiu. No, najlepšie sa schovať, čo ja viem určite cez tento ružový prvok. Nejaký. Ja úplne tu presne sa schovám. A ty musíš vyhrať, lebo musím hneď ukončiť, nie? No poď hráčka, čakám. Očakám, že by si išla. Poznám jedného youtubera, je to Gogo, ale to je taký hnusný youtuber. Nie, to je taký youtuber, čo natáča také videá. To sú. MM2 AFK standing, to čo to znamená AFK?
Go tu. No poď. Haha, umiela hrať. Zapikovala. No chcela aspoň raz chytiť je hračka, ale stojí. Neviem, čo robí. Raňajkuje teraz. Má nejakú pauzu. Robil si niekde prestávku sa najesť. No poď. Čo sa všetci budú rozprávať s hráčkou, že prečo nechytíš? Ale troška sa hýbe, ale stojí stále. No, už sa naraňajkovala a beží. Už sa hráč. No, chytím ja určite. Utekám! Utekám! Nie. Áno. Ťažko sa by tu skáče. Bo to mi blbne tá hra. Nie, hračka. Najviac sa musím schovať. Jo, ja teraz idem na toto síle. Ja idem na síle. Víš, jaký som pér v tejto hre. Ona je taká agresívna, že nás chytí. Ale odpojila sa. Super, áno. Čo ďalej? Tu ešte budem streamovať. Ja by som hodinu streamoval, ale neviem koľko hodín. Maximálne hodinu. 9:51 ale 10:00 už. Ja, to by bola party. A 51 ešte míňam batériu za streamujem. Lebo streamujem a preto míňam batériu. Ale už ja budem 17%. Winner. Ja som winner, preto vyhrávam jak Seeker. Ako Seeker. To vyhrávam. Dobre. Ja som sledoval len hráčov. Či sú niekde na tajnom mieste. Oni budú niekde
Ja viem najviac speedovať. Jak tu, čo? Ja nechcem kričať, ja jumpujú na policu. Dobre. Nezabijem ťa. Nie! Ja tu nechcem ľuďom povedať, že klamem. A ja nechcem klamať, prosím ťa. Žiadne klamstva nechcem používať. Jaký budem youtuber? Klamlivý? Nie, ja ti nerobím nervy, ale preto... Ja ti nerobím určite nervy. Tu som ešte nebol. Nebol som ešte, to ešte... Tu je niekde. Tu! Nie, hračka, ona je najlepšia, ale... Počkaj, hračka. To skáčem najlepší. Ja som... Lebo ty si stále na tejto strane. Poď rýchlo, lebo chcem stíhať. Však choď tam. Tam hore. Tam bude najviac. Nikto. Pod mixer, alebo môžem. Nikto pod mixer. Víš, aký mám ten mobil, jak šunka mi ide. A nie v pračke, počkaj. Nie, zavretý, ja som len doskočil. Tam je hračka, tam je nejaká. To som... Pani Bože, to taký mobil je, jak šunka. Doskoč túto hračku. Tu? Jak to? Jo, teraz koľko minút som začal hrať Roblox. Čo?
Streamujeme tá 10:30. Koľko percent? Mám 48%, ale neviem, či mi udrží batériu. A tak málo. 10. To sa ani nestáva. No, nejak sa rýchlo schovám. Nejako sa... Počkaj, poďme hore niekde nabíjať. Lebo aj mne treba troška nabiť. Co? Že ideš do práce? Asi na počítači? Si ešte na počítači? A ty bereš do práce počítač? Ty bereš do práce počítač? Kde ideš presne? Kde ideš do... Kde ideš výpovedne? Kde ideš? A to je u mene niekde? A tam aj žijú Maďari.
Radši. Už mi to seka. Panie Boże. Vitka, prečo mi hovoríš, že zle skloňuje? Ja však viem dobre skloňovať. Prečo ste najlepší? Oni sú najlepší hráči, musím byť ešte lepší. Ale ja neviem, to sa vyvinie. Či to...
už len jeden. Čo?
Takže ak sa vám toto video páči, nezabudnite dať like a odber. S Bibkou sme to už práve že streamovali a Bibka je úplne najlepšie sa vie schovať, takže like a odber a čaute.